Ste videli tiež pán, ten čo robili tie nachytávky, bulharský meter, tie toalety, čo meter 10, bulharský meter a zrobili tak. Tento úsek lenivé, najpomalšia voda, keby to nebola priehrada, kľudne ste sa tu mohli okúpať. Nemci naskakali mi ku konci, tu je pod nami asi 3-metrová hĺbka. Oni potom naskakali, dokonca sú 3 km presne. Takže prišli sme dole, každý už bol suchý, no len teraz neodporúčam do tejto vody. Hlavne kvôli tomu, že je studená, nemusí to organizmus vydržať. Dobre, ktorá štvrtá otázka? To nič, ja vám poviem tu pán. No ale toto... Vidíme tam hore zábradlie, ale turisti teraz... Oddychujete furt len. Áno, ešte jedno plčak. Nie, hovorím, viete čo, ten Poliak príde dole. Dvakrát ste robili dneska. Plk príde dole, sadne do autobusu, odchádza domov. Ja ešte budem čakať 2 plte, ktoré prídu z hora, potom naložíme na nákladné auta až potom. Hej, a o 12:30 mali prísť Nemci a prídu o 2:30, či aj ten vedúci, nemáme sa ponáhľať. Niekedy by som nepovedal nič, už sme dole 5 minút, ale o čom to je? Hovorím, život, vidíme turistov, ako ide doľava? Hej. Hore, hej, vidno. No, je to Slovensko, alebo je to Poľsko? Poľsko. No, igen. Je dobré. A vy kam chcete ísť? Tam bude Sokolica, tam budete za 2 hodiny. Tam pôjdete naspäť na 3 koruny. Krásna vyhliadka, preto odporúčam vás, milí to. Vľavo jediný potvočík do Dunajca, volá sa Pieninský biely potok. A keď vy pôjdete okolo 3 korún, zastavte sa, tam je zrúcanina zámočku, najvyššie položený zámoček v Poľsku bol za Pieninami. Volal sa zámok Pieninský. V 13. storočí sa do Poľska vydala maďarská kňažna, ktorá sa volala Kinga, vzala si Poliaka, lenže on hneď zahynul, ak bojovali proti Turkom. S celou rodinou ona to za 3 korunami prežila a z vďačnosti začala pomáhať chudobným ľuďom, stavala ženské kláštory. Najznámejší aj čo chodili mnísi je v Starom Šonci, to je 50 km stadiaľto. Jan Pavol II, Karol Vojtila, ktorý sa narodil vo Vádoviciach, to je 150 km stadiaľto, o tejto Kinge vedel. A v roku 1999 bol na návšteve v tomto kraji a Kingu vyhlásil za svetu. Takže je sveta Kinga, pokiaľ ste katolíci. Už je aj Jan Pavol svetý. Už je mesiac a Jan Pavol, presne. A pokiaľ pôjdete potom zajtra do Nedžice, tam sa pristavte v prvom takom nádvorí, jak Jan Pavol II sedí vo vrtuľníku a krásne za ním sú odfotené 3 koruny. On už vtedy nechodil aj na Slovensku, keď bol tak v Levoči, išiel do Tátier, on bol známy turista. V tomto starej Ľubovine, kde tam otvorili tej kaplnky. Jan Pavol II. Aj tam, čiže v roku 1884 tu postavili krčmu. Červený kláštor, aj ste spomínali, niektorí boli kúpele Smerdžonka, taká vajcovitá voda. Aj teraz už zase tie kúpele fungujú. A šťavnica v Poľsku, to je zase od názvu šťava, kvašná voda. Ale v roku 1884 len tu sme jazdili, tu bola krčma, ktorú v roku 1939, keď Nemci napadli Poľsko, Poliaci zobrali aj Javorinu, aj Tatry, aj toto zobrali. Lenže znova po roku 1945 hranice sa vrátili, naši chceli nejaké peňažky, nedostali, keď sme Poliaci vypalili. Ale keď pôjdete pešo, vám ukážem taký zaujímavý malý železný stĺpik, to je hraničný stĺpik čias Márie Terezie, tam je, vidíme ho, a je veľmi zvláštny. Je ozaj zo železa a nehrdzavie. A po druhé je zo železa, ešte stále tu je. No, neukradli. Neodnesli do zberu. Pre rybára tvoríš stred hranicu. Pre nás to bolo takto, že my sme nesmeli vystúpiť na území Poľska, lebo napríklad ešte v pondelok sme jazdili po našej strane a neskôr musíme ísť úplne po poľskej. Čiže aj na mape to je prírodná štátna hranica. Už teraz to nie je nejak kontrolované, tedy sme, aj tam je v bielom tričku, vidíme hore človeka? A čo sa stane, keď je tak nízko voda, že sa nedá? Veľa nám dneska nechybalo, ešte raz na jeseň, normálne potom ešte raz idem do vody ja, potom kolega boli prípady pred 3 rokmi. Nemôžete spávať, nie? Nie, to už by som mal len 8, 10, 12 ľudí, ale o chvíľočku aj tam, jak sme dneska išli, už pôjdu plotníci do vody a tie skaly budú preberať. Ja na druhú jazdu v žiadnom prípade nezoberiem 16 ľudí, nech mi budú rozprávať čo. Hej, teraz len ma upýtali vo vede, že dám rady, hej, že to zvezieme, lebo už
boli na dve plote predaní a plotníci ešte boli v Starej Sile. A ešte ho len budili, včera bol Rytmus v Starej Sile na diskotéke, takže ale plote sú predané. Nebol si na Rytmusa? Ja tiež, včera som mal mať voľno, telefón. Ujo, nepôjdete do roboty? Dobre, robota, hovorím, rovno povedz, že chceš ísť na diskotéku. Nemal som, išiel som do roboty ráno, bum, koľko. Slimak. Veterinárka, nebudem podrýpať, dneska už len z doma slimak záhradný, taký bezdomovec. Toto ešte aj domček hlava a obrovský domček slimak. Toto bolo aj trošku fantázie. Toto je vlčia skala, medzi troma skalami bude priepas. Tu je ozaj veľa vlhkosti, aj videli presne, minule to zrobili trošku v inom kraji, že tí vlci naháňajú koryz a tam tie ovce popadalo 36 oviec. Takže, hej, vlčia skala a toto je najkrajšie, tam budete dneska. Sokolica, ja vám ju ukážem trikrát. Sokolica, trikrát vám ju ukážem, 747 metrov od mora a 322 metrov od Dunajca. Tam budete mať očka ako bubo, je čo? Vír skalný. Tak budete pozerať, budete taká malička, tak budete sa tam držať. Čiže trikrát vám ukážem túto skalu a vám ukážem aj, ako pôjdete hore. Niekto povie, to nie je možné, tu nesmiete liesť, to sú vápencové skaly a tam idete chodníkom, len posledná časť je tam, po takých skalách sa ide. Aj na 3 koruny, tam sú železné schodíky, preto hovorím, tam sa niekedy čaká 2 hodiny, niekto mi nechce veriť, ale tam ide jednosmerka a dole. Takže tých ľudí už oni sa tlačia medzi sebou. Po stezkách Jana Pavla II. Áno, toto. Po cestičkách tá Madonna. Sveta Kinga je aj patronka, keď pôjdete do Solnej bane vo Vieličke. Takže na počuť Svetej Kingy. Pienenský biely potok, to je maličký potvočík, ktorý o chvíľu aj neuvidíme a počas tej povodne, všimnite si, čo nám tu doniesol. Ešte raz, pokiaľ nebola priehrada voda, už by bola taká čistá, ako je v tom potoku voda, keď sa prelieva cez vápencové dno, vždycky sa čistí. Bociana bieleho sme videli, bociana čierneho, no aspoň hniezdo vám ukážem. Hniezdi tam hore má hniezdo bocian čierny. Je tam ešte maličký chlapčík, ja ho tam nepýtam. Dobre ste ukončili tú vysokú školu, chcela ste učili tu v Košice. Prečo má bocian dole nohy? Aby ho žaby nenakúpali do zadu. Musím tam ísť zrobiť nejaké prednášky. Dobre. Fotbal, kde bude teraz majstrovstvá sveta? Brazílii. Brazílii, Rio de Janeiro. Bude už vždy ukazovať cukrovú homoľu, kde je kríž, ukrižovaný Kristus. Cukrová homoľa Poľska je priamo pred nami. Keď prídeme dole, krásna špicatá skala, toto už vieme, že je vlčia skala a v strede také Včko. Vidíme, tu máme miesto. Áno. Pokiaľ prší, je tam vodopád. Dneska však máte obrovskú smolu, neprší vodopád, nefunguje, ste sklamaní. Dneska máme dobrý deň. No dneska aj som prekvapený, až niekedy do útorka 30-32 stupňov volajú. Je to veľký šok, pretože ešte ja som robil v noci a nechcem kecať, či tu bolo 6 alebo 7 stupňov, normálne zima. Zima bola, jasné. Zima, nenormálna, hovorím, a to sú obrovské šoky dosť. Včera som ešte išiel po tej strane, len dneska sa nedá. A niečo skala? Máš potom príde. Úpad? Daj čapku. Ty si na tretí krem, Walter. Nechceš krem? Daj si, ale daj na červené. A kde som mal Walter na tretí? Ešte to vypadá. Hore. Všade. Všade. Nie, na Zábrane, takže nemusíte sa obávať. poštoli. Niektorí ľudia až trošku drzo idú a na tej vstupenke by mala byť tá sosna, ktorá je na tej skale. Nová veterina, dneska si užijem. Korytnačka, hlava pancier. Najväčšia korytnačka v Európe, ani Košicoj tak nemá cez zoologické. Krokodil. To je tiež problém, keď to sa neprebrá. Toto ide tam, bude hlavne. Včera som tam išiel, tu stačí 5 cm, som sa pýtal, ale vieš čo, už tam asi boli preberať, tam sú skaly.
No a ťava, jednohrba, žltá farba, prižmuríme oči, dlhý krk, ale jeden hrba ako na kamelkách, na cigaretách, ťava, jednohrba. S 12 ľuďami v pohode, ja nemám šancu. Ja som rád, že tu sme prešli. Toto som neslepal. Mariška po tretíkrát, pravá strana trošku vyššie na horšie. Tam to dole máme rýchly úsek. Netreba volať toho Martikana. Nie, to sa dal je menších škantárov. A potom boli preberať. Pomalu ešte 20 kilometrov. Pozor, tu napríklad tie bicykle pesto. Musíte bicykel tlačiť, tam je značka. Buď všetko vieme, alebo vás to nezaujíma, všetko vieme, nič sa nepýtame. Všetko nás zaujíma. Tak ešte ja vám dám jednu takú hlúpu otázku. Áno, no presne. No a prečo ste sa nepýtali? Prečo máme túto čečinu? Povedzte mi aspoň trikrát a zvyšujem dávku aj na 200 gramov. Aby sme pekne vyzerali. Aby sme pekne vyzerali. Trofej musí byť akože, vieš, Aby voda poľovníctve. posledný hríz a tak ďalej. Aj s týmto má niečo spoločné, ale poprvé, aby tu nešpliekala voda. No, vidíš, že to Po druhé, správne ukrása, dekorácia. Včera to, alebo dneska si bol na tom lese? Dneska ráno to ešte bolo v lese, kolega si pristal, takže keby som mal zlú, po tretie voňa, aroma. Správne, lebo keby som mal tú čečinu, čo som mal včera, tak dneska tu máme 10 cm vody. A ja som myslel, že tú borovičku čo. Po štvrté, keď bol nízky tlak, sme s tým rozháňali muchy, aby sa tu Že dalo toto ísť. tak voňalo. Po piaté, dajme hovor, neviem ktoré. S tebou mi baví svet, s nami film. Videli sme na tý sexe, to kakal, jo? Toaletný papier, ale vy musíte vedieť, za ktorý koniec máte poťahaný. Pán Satinský to ťahal naopak. Dneska ráno bol problém. V saune ste boli kedy naposled? Včera, čiže slovenská sauna, dneska takto? Ale kľudne, super je. Ja, No a správne trofej, keď niekoho utopíme, potom robíme vence na hroby. A pozor, dneska, viac oceľové. a dneska to je čerstvé, takže radšej nesrandujem. Ale naozaj, keby nebola tá čečina, tak dneska to máme aj tak na 16 ľudí perfektne. Stefanky donesla vám kľúči. Aj on mal novú? Lebo ono to zoskne za 2 týždne, keď sa nejaký koniec spáť, to je... Keď prídu Bratislavčania, môže byť aj taká hnedá. A kedy bolo veľa turistov, normálne sprievodcovia, pľažky tu dávali, pľaňarov nechajte, čo to nie, a zoberte. Dneska už ten systém je opačný, že tých firiem je dosť, turistov je menej. Sokolica, mládež po druhýkrát, takže nebojte sa, za hodinku a pol ste hore. 40 minút sa ide, ale idete pozrieť ešte do Šťavnice, ako som spomínal, tam sú hore turisti dva. Koľko je to do Šťavnice? Kilometr. Jak skončíme, Poliaci ešte plavia sa 800 metrov, ale do centra, keby ste chceli ísť 3 kilometre. Tiež aj, ťažko zrobiť, neviem, či vás informovali, v Šťavnici super. Tam je lyžiarsky vlek, ale v lete to slúži ako pre turistov hore. Hore majú bobovú dráhu, ako je v Košice v zoologickej. No. Atrakcie super, len ten človek, ja ráno pieniny, po obede, keby v Bardejove a večer tak kde v Slovensku. Tady my sme Slováci takí. Tu keby ste prišli, na 2 týždne vám zrobím program. Spišský hrad, Kežmarov, Ľubovňa, Pieniny, Jezersko, Jar.
najrýchlejší úsek, ale tá voda dneska už je skôr malá, ako sme videli, prúdy. Takže tam hore budete. Sokolica je kvôli tomu, keď už do podrobnosti dievča, ktoré bolo sklamané láskou, chcelo skočiť zo skaly, ale premenilo sa aj na sokolicu, takže tu je aj sokoly. Tieto pekné okrúhle skalky boli v Tatra obrovské balvany, len vojáko ich postupne dostala. V Dunajci bol piesok, toto sa používalo na základy, pred záradky domov, základy komíny ste videli, ale odkedy je priehrada, všetko ostáva v priehrade a my Slováci chodíme do Poľska kupovať piesok. Oni to normálne rozdrtia, takže na boku pri priehrade vyrábajú kamene. Ďalší pohľad na krásnu Sokolicu. Pred týždňom tam zhora spadol sprievodca. Ale išli potom dole a kúpili druhého sprievodcu pieninami. Pred 20 rokmi spadol chlapec, ale len ho zberali do plachy. Ale toto je čisto pravda, ja rozprávam 99,9% pravdu. 7 mníchov, druhá strana, slnečko je pred nami, takže 7 mníchov vidíme aj z druhej strany. Ale treba mať šťastie, aby sme nenatrafili na Maďara vo vašej pozícii, ne? Nie, ja viete čo, aj po maďarsky som sa naučil vykladať. Ja viem, ale... Ege šegedre, ege Ale ja som šegedre. chcel povedať, že je to na odbornej úrovni. Nie, viete čo, ja zase chodím, 10. rok idem do Tornále, to nemáte zdaleko do Košic, ale prvý víkend tam na tej prírodnej jaze. No, tam chodím a potom, keď nemám prší do Miškolci, do Tapolci. Ja s Maďarami nemám problém. Je to len ani politici, včera Čechov som viezol, kto rozdelil Československo? Bolo nejaké referendum? Dvaja ľudia to dokázali rozdeliť. Dva obrovské nemecké štáty, ale to je zase ekonomika, politika, do toho sa nemiešam. Ja proti Maďarom nič, ani proti Poliakom. Židov som vozil. Oni sú nervózni, ale ich som si ukľudnil. Rega, pozor, Šalom Aleche, svokriné ústa. Vidíme, tak trošku už zarastajú, ale svokriné ústa sú v týchto miestach. Majú zima. Nie sú veľké, ale sú celý rok otvorené, preto sme ich tak nazvali. Dobre, trošku... Najvážne. Petronelu môžeme naťahovať. Vieme aj variť? Aký je rozdiel medzi palacinkou a medzi svokrou? Palacinka je dobre teplá, zrolovaná. Svokra je dobre studená, nerovná. Rozdiel medzi slniečkom a medzi svokrou, pani? Rozdiel medzi slniečkom a medzi svokrou. Češ? Má cenovú čačinu. Ale tu je prerušovaná čiana, tu línia přepaná, aj tu možno sečať. Sú 4 pasy v jednu stranu. Ale jeden pierwszy raz za ním mapka, nevieme za kým je, až tak pomáha podpástu. Rozdiel medzi slniečkom a medzi svokrou? Ani na slnko, ani svokru sa nedalo pozerať. Rozdiel medzi veterinárka, medzi medveďom a medzi svokrou. Medveď raz to vás roztráva hneď, svokra vás bude žrať celý život. Znova, rozdiel medzi muchou a medzi svokrou. Tá mucha vás utravuje len v lete. Rozdiel medzi hmlou a medzi svokrou, ale to ľudia furt tak, ja ten poznáš, ja také slušné vyberám, aj tie druhé potom, takedy, keď nebudeme mať deti, alebo nastávajúca nevesta, nebudeme ju strašiť. Žiadne, aj keď zmizme hmla, aj keď zmizne svokra, nastane krajší život, paráda. Záhoráci minule boli, na záhorí pochovajú svokry už dole tváru. No jedna žila vyšla hore, tarčenia idú do stredu zeme. Veľa sody, bikarbóny, aby ju zem lepšie stravila. Hore nohami, pani. Že bolo kde bicykel parkovať. Alebo do pol pása. Aby sa mohla obstarať, ne? Košičania, vy tam máte toto, by ste mohli vedieť, optimálna váha svokry v Košiciach 3 kg zurnu. Rozprávam, že máte krematórium blízko. My sme jazdili motocross niekedy. Optimálna vzdialenosť od svokry 102
100 metrov domov alebo 2 metre pod zemou, už aj 500, keď je v Rakúsku posiela domov euro. Koľko má mať svokra zubov? 2. Prečo? Jeden, že by bol, a druhý, že by mohla pivo otvárať. A tretí, zlatý, aby bolo za čo pohrať. Jaj, tak. Tu máme tiež bobovú drahu, ale odporúčam len raz, hej, na zadku. Je tu aj keď pršalo, snehová lavina, kamenná lavina. Švekra, zejdete sa na tému bicyklu. Na cintorína, kto doniesie bicykel na zem? Češi tiež pivotkyne území, najväčšie studení. Takže toto trošku nám tu tá príroda dala zabrať. Rád by som vám zastavila Rudo Schuster, my sme ho viezli, ja som išiel za ňou, bylo nestojice pre Slovákov. 100-ročný prameň. Kto z toho prameňa vodu pije, 100 rokov žije. Tá voda vždycky vyviera vyššie a čisto, no. Ale Schuster Ono pil reče, bylo na Slovensku nebude na dochodky ani do 60 roky, preto aj Dzurinda už odstupuje. Drienkovicu pil. Drienkovicu mal vtedy aj také malé medaily, ale ja mám 120 rokov. Som vám hore povedal, že mám 120 rokov. Hej, toto, páni, počúvajte, čo manželovi každý deň. Deci vody a pol litra slivovice. Deci vody, pol litra slivovice. A Mile tiež boli Košičani. Mila, na čo teľo vody? Čo počúvajte sem. 40-ka, len 40% alkoholu, prídeš, že je voda. Hej, no, z toho Pieninského bieleho potoku, ja som bol svet, tu sa dá riediť so špiritusom, lebo vy normálnu vodu z vodovodu obsahuje chlóriod vám zmutná. Oni mali špiritus, polovička toho a mali 50 vod. Vidím aj hore kríž, tam je na skále, nebude nás strašiť. Ale stačí jedna skala. Na rafte, keď nemáte vestu, vás to otočí. Tu potom dievča plakalo, to bol taký väčší ostrovček. Ale však kúpiš nový foťak alebo kameru, bo čo ti spadlo. Pozerám, bežali požiarníci, potapači, sme išli druhú jazdu a potom len chlapca vyťahovali, dávali do trúhy. Hej, tá voda je studená, treba mať vesty. Stačí, vás to otočí a pred nami je 10-metrová hĺbka. Ja v tom nevidím problém, tá plť sa nepotopí. Keď prídete ešte raz, zapamätajte si tie otázky, treba písať. Vľavo to bude Slovensko alebo bude Poľsko. Ten krížnik, ten strašný tam je hore, bol stáli tiež. A vidíme ho. Paráda. No ešte aj ten mračík tam pasuje. Je super, je perfektné, lebo tam je problém, už malá voda. Kolega perfektne to vysiel, čiže zatiaľ bez straty desiatky. Ani Martika nešiel v Rakúsku, lebo tie skončil druhý už teraz. Táto skala osobitá, sama jedna. Les, prielom Dunajca. Na území Národného parku sú 3 chránené prírodné výtvory. Prielom Dunajca, Haligovské skaly, keď ste išli od Košic, krásne skaly. A prielom Lesnického potoka. Čiže tieto skaly sú aké?